Séria Need for Speed oslavuje 20. výročie. Paradoxne tento rok nevyjde žiaden nový diel série Need for Speed. Tvorcovia si pre vás prichystali video k tomuto výročiu, ktoré zobrazuje, ako sa táto značka vyvíjala. Čo myslíte? Dokáže nás Need for Speed ešte prekvapiť a tak dokázať, že nepatrí do starého železa? To uvidíme.